Odľahčíme to tak, ako povedala Karinka. Ja sa veľmi teším tejto téme. Vítam u nás pána Kiša. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Poprvýkrát v dámskom klube a s takou krásnou témou pán Kiš nám ukáže, ako vytvoriť krásnu oranžovú kyticu. Ja si myslím, že naozaj, teda ja osobne to veľmi mám rada, keď mám doma v obývačke na stole krásnu kyticu, možno aj takú oranžovú, nechám sa od vás inšpirovať. Vy nám ale prezrate, aké konkrétne kvety budeme používať do tých dnešných kytíc. Tak dnes som si vlastne pripravil výber kvetov kvázi do tej idej oranžovej farby, ale vlastne nakoľko je množstvo kvetov, ktoré majú rôzne odtiene, tak tá oranžová vlastne vzniká od tej tmavej žltej a takmer končí pri červenej, nakoľko sú tie odtiene rôzne. Áno. A tu v kytičke máme uvedené, tak máme Lysianthus, i keď vlastne ten sodovokonstí nie je od prírody väčšinou oranžový, má skôr pastelové farby, tak máme krémový. Mm-hmm. Máme tu vlastne chryzantémku, takú drobnokvetejšiu, to sú santíny, tie sú rôzne farby, rôzne typy tých kvetov. To je taký veľmi vďačný kvietok, pretože aj dlho vydrží však. Áno, to sú kytice také na týždeň, to sú väčšinou tie kytice, kde sa nachádzajú tieto kvety. Takisto vlastne potom už aj trochu veľkokvetejšia tá chryzantéma, aj keď vlastne tie kvety od tej santinky sú iba o trochu väčšie. Ale stále je to oranžová farba v podstate. Odtieň. Áno, keď zhasneme všetko oranžové. Áno, zhasneme svetla, vidíme všetci rovnako. No ale veľmi ma zaujíma tento kvietok, teda ak je to kvietok. Je to vlastne kvet, je to kartamus, skôr sa to používa do dekorácií podľa typu aranžovania. Niektorí to používajú ako kvázi berú to ako kvetinu, niektorí to berú ako dekoráciu. Mm-hmm. Čiže vlastne je to taká dekorácia čisto. Ale je to živý kvietok stále. Naozaj podľa toho, komu sa to ako páči, ja to naozaj používam ako dekoráciu, niektorí to zase doslova v kvetinárstvách používajú ako bežný kvet a berú to ako kvetinu. No, je to kvet tej rastlinky momentálne, ona sa používa niekedy aj bez kvetu, keď má listy, lebo ona vlastne má aj krásne listy a dá sa pekne ako doplnok do kytičky použiť. Super, super. My sa môžeme ale pustiť do práce, pretože vy nám ukážete, ako vytvoriť krásnu kyticu, oranžovú v tomto prípade. Myslím si, že teda budeme kombinovať aj iné farby. Vidím tu aj iné kvety, ako sú napríklad gladioli, takže môžeme kombinovať a teda budeme pracovať aj s takýmto kvetom. Momentálne, keď som sa práve chystal, že by sme naranžovali aranžván do tejto vázičky, je dôležité vlastne aj použitie tej kytice, kam sa vlastne použije, či to bude v interiéri, v priestore, prípadne pri stene. Berieme gladiolu, keby sme umiestnili ako vysoký typ kvetu niekde na stôl a ľudia sedia oproti sebe a tá kvetina by im zavadzala, je to také dosť netaktné a musí sa tá kytica prispôsobiť aj tomu vlastnému použitiu. Čiže skôr tá gladiola sa používa do kytic, ktoré sú jednostranné, čiže vlastne či už pri stene alebo nejakým spôsobom. A do takéto vázičky vlastne by bola použiteľná, prípadne tu v redakcii na stole, tak vlastne sa hodí skôr typ kvetov, ktoré sú viac kveté, či už je to lalia. Áno, nádherný kvet. Alebo vlastne ako je gerbera, čiže sú také, ktoré sa dajú použiť do aranžmánu a vo výške váze, keď vlastne sa to upraví, aby boli použiteľné tak. Čiže jasne. Keď sedíme niekde za stolom, viacerí, áno, aby nám to vlastne nezavadzalo. Fajn, vy tú vázu pokojne môžete položiť na stôl. Teraz sme potrápili nášho kameramana Šaniho. On si Odpávim tú vázu sa. Nájde na tom stolíku a budú to zaručene vidieť aj naši diváci. Takže s čím začíname? Začíname vlastne, tá lalie je taká kvetina, ktorá sa pýta do takej kostry a tvaru tej kytice, že bude v strede. A vybráme vlastne kvety, ktoré sa budú nachádzať okolo nej. Samozrejme, okrem kvetov použijeme vlastne doplnkové zelenie, môžem poprosiť. Doplnková zelenie, nech sa páči. To sú rôzne tie halúsky. Je ukrytá, ja vám takto tie halúsky povytiahnem, či už je to listová páči. Alebo halúsková. Uh-huh. Prípadne máme aj takéto necelkom prirodzené jesenné. Toto je acer, ktorý je vlastne dofarbený. Od prírody vlastne on nie je až taký pekný a potom vlastne takto dokonca ešte aj sa do tých jesenných kombinácií hodí. Uh-huh. A hlavná vec, že je taký prirodzený. Uh-huh. Nie je to nejaká umelá dekorácia. A je to vlastne rastlina, čo rastie u nás a ľudia si môžu prifarbiť nielen v oranžovej farbe, ale aj v rôznych iných. Uh-huh. Máme dobre, tu napríklad, teraz to musíme zostrihať, alebo ešte nie? Pri tvare kytičky vlastne niektorú zelen si ostriham, lebo je to príliš veľký. Toto je vlastne pistácia, to je z dovozu, u nás vlastne takto bežne pekne nerastie. Uh-huh. A tu použijem ako kostru, aby tie kvietky vlastne stáli od seba. Keby sme tie klavárske kvety vložili len bez tej zelene, tie kvety by sa vlastne po zviazaní čaplič, ak by som to nazval, a tou zeleňou vytvoríme takú korunku, taký kotlík a vlastne okolo toho sa tie kvetinky dajú. Presne tak. Uh-huh, bohatý kotlík, ako ste mi teda povedali. Dobre. A postupne pridávame ešte aj iné kvetiny. Takisto vlastne berme, lalia ostáva tá v strede, môžeme použiť vlastne chryzantémku, máme tu Lysianthus, tiež pekný mnohokvet, jak som hovoril, sodovokonosti, ten nie až také výžarné, že oranžovej farbe máme teraz takýto trochu do zelenkáva krémový. To znamená, že naozaj tej oranžovej sa nemusíme držať, môžeme, ale
použiť keď tak jemnú farbu k tej oranžovej, predpokladám, ano. Aby toho potom príliš nebolo veľa, aby to nebolo samozrejme veľmi farebné, až tak gíčovo farebné by som taký povedal. Takisto, lalia býva aj oranžová, ale momentálne dneska akurát nebola v ponuke vo obchode práve v takom odtieni, aby bola. A druhá vec, boli také otvorenejšie, čo pri naranžovaní a prípadne prenose, prevoze tých kvetiniek sa tie kvetinky poškodia, že treba vlastne brať aj tak, keď aranžujem nejakú kytičku pre babku, pre mamičku a budeme cestovať, najmä to máš do Košíc, tak treba vlastne tie kvetinky brať skôr také pukovejšie, sú menej háklivé na ten prevoz a podobne. Áno, aby sa dalo použiť nielen v tom aranžmáne, aj si to previesť, aby sa to počas cesty nepoškodilo. A dlhšie aj vydržia. To samozrejme. Ako zistím, že ten kvietok je naozaj čerstvý, pokiaľ si ho idem kúpiť? Čo môžem na to upozorniť? Pri tých kvetoch je tiež dôležité vlastne, či je čerstvý, pozerať, aký je to druh kvetu. Inak sa zachová napríklad kvetina z druhu astráce, čiže vlastne zložené kvety, keď sú ako gerbera. Ona keď sa vlastne otvára peľník, keď kvetina vlastne dozrieva, berme to, že tá vlastne približne, ona je trochu blízka aj púpave. Čiže čím viacej má ten kvet prerastený a už pomaly vydutý, vidíme na tej gerberke, že už je prekvitnutá, čiže už dlhšie bola, či už na rastlinke, ale skôr väčšinou, či už v kvetinárstve, váze a podobne. Uh-huh. Čiže čerstvejšia je vlastne tým, keď to očko má také menej zrelé a nemá vyzreté pohlavné orgány. Dobre. Takisto pri lali to oveľa ľahšie, tam vlastne vidíme, že či je tá kvetina rozkvitnutá a čím je viacej otvorená, je krajšia a samozrejme háklivejšia, či sa potlačí alebo ten lupienok oláme. A vlastne tým, že keď je v puku tá lalia, je takmer na 99% čerstvá. Ono keď dneska už to vedia nachladiť a podobne, tak sa stane, že to človek nevidí, ale to neovplyvníme. A zistíme čiže to doma. Áno, to určite. Na druhý keď deň, tak po dvoch, troch dňoch určite, áno. Určite, áno, fajn. Dobre, mám tu vlastne aj to hypericum, čo som dával. To áno. Sa skôr bere ako nejaká dekorácia, ono to vyzerajú skôr ako plody. A kytička je hotová, alebo ešte? Ešte by som vlastne išiel do tvaru, čiže by som ešte doplnil, aby to v tej vázičke bolo okruhlejšie. Tak nech sa páči, aby sme to teda stihli, aby sme to aj videli. Máme káliu, vlastne on je to, bere sa taká farba oranžová, ale je to také skôr také slabo dočervenkastá. Môžeme takisto na opačnú stranu použiť gerberku, aby bola nejaká tá symetria pri tej kytičke a ten tvar bol taký bližší okruhlený. A ešte si zoberieme, takisto môžeme aj tú chryzantémku ešte jednu. No a keby som chcela spraviť si takú kyticu, ktorá teda nemá pred sebou žiadnu cestu, napríklad do Košíc, a môžem naskladať kvety naozaj len do vázy? Ano, bez toho, aby som mu musela zväzovať? Človek si to môže naozaj zložiť v ruke, aby vypracoval nejaký tvar. Vydrží tak dlhšie možno? Určite áno. Určite áno. Toto som chcela počuť. Dobre. Určite áno, pri tom zviazaní tých stopiek kvázi človek neodhadne, ako to má stiahnuť a keď sa priškrtia pletiva, berme ako človek, keď si na ruke trochu. A ja to teda odhadnúť neviem, tak áno, takže môže byť, že by som priškrtila. Určite, zrovna. Voľne vo váze určite vydržia dlhšie a samozrejme, aj keby náhodou niektorá kvetinka nie všetky vydržia rovnako, ľahšie sa vyťahne tá jedna odkvitnutá, druhé nemusíme vôbec prekladať. Dobre, pán Kiš, môžeme zviazať teraz? Áno, samozrejme. Už našu krásnu oranžovú kyticu, doplnenú bielou farbou a inými odtieňmi, oranžovej. Takže zviazať, no a potom ju musíme určite zostrihať. Áno, samozrejme. Vidím vám? Nemusíte. No. Ďakujem pekne. Vy ste veľmi zruční, to mi je úplne jasné, ale keď môžem, tak pomôžem. Ďakujem veľmi pekne. Takže zostrihame, predpokladám, šikmý rez. Ono, ten šikmý rez je vlastne pri niektorých rastlinách, ale berieme príklad chryzantéma, je lepšie, keď sa láme, i keď vlastne pri kytičke je to už komplikovanejšie. Ona je to rastlina bližšia k drevinám, ako k bylinkovým bylinám, ako napríklad gerbera. A tam sa vlastne pri gerberách, pri tých dutých šikmý rez a pri tej chryzantémke, keď je zalomená, tak vlastne je to pre ňu prakticky, pre ňu je to vhodnejšie, nakoľko sú není tie pletiva poškodené tým rezom. Aha, dobre vedieť. To sú skôr tak drevinové rastlinky, ktoré keby vlastne žili viac rokov, tá chryzantémka, keby u nás vlastne mraz, z jej by bola budúcia už drevina. To je vlastne výhonok bylinný, ale z rastliny, ktorá vlastne pôvodom z prírody je to drevina. Super. Takže dáme vlastne do vázy. Podľa vázy. Kde síce nie je voda, ale my ju tam zabezpečíme. Trochu varí tá výška a upravíme to vlastne podľa typu tej vázy, aby. No a taká starostlivosť o takúto krásnu kyticu každý deň predpokladám. Je praktické meniť tú vodu čisto každý deň, ale mnohokrát sa používa. Dneska už sú tie rôzne
kryštalické roztoky, ktoré sú do vody, tak tam by som prvé 2-3 dní tú vodu nemenil, aby tá vlastne výživa, tam sú rôzne látky proti hnilobe. Ani nedolieval, lebo ja niekedy dolievam, priznám sa, môžem dolievať. Aj teraz sa nám stalo, že na jednej recepcii sa minula voda, kvety zvedli preto, lebo nemali vodu. Áno, no to v našom štúdiu sa stalo už tiež niekoľkokrát, ale našťastie máme v pohotovosti aj napríklad cukor, ktorý zachráni, pokiaľ nemáme k dispozícii zrovna takýto prípravok, vraví sa tak, že predlží životnosť kvetín. Pán Kiš, veľká vďaka za takúto krásnu kyticu a vďaka, že nám ju tu necháte aj v dámskom klube. To je samozrejme. No, ja pevne verím, že sme vás inšpirovali a pokiaľ sme vás inšpirovali a naozaj uvažujete o tom, že by ste aj vy doma chceli mať takú oranžovú krásnu kyticu, mali by ste vedieť aj to, čo vôbec znamená oranžová farba z toho psychologického hľadiska. A to sa teraz dozviete.